dnes sa dožívaš do krásneho veku, 80 rokov. Pardon, no ale to neberiem späť, to čo som povedal. A tvoje roky, myslím, boli naplnené životom takým, ktorí mali po celý tvoj život zmysel, pretože si vychovala kopu detí, ktoré sú tu, ktoré sa prišli odďačiť. Takisto i my, traja bratia, ktorí sme ešte s tebou doma, a dúfam, že ešte keď bude 90 rokov, že sa zase znovu zídeme, ale v druhom hoteli. Ja nechcem to podcenovať, ale potom v druhom niekde to urobte. A teda budeme potom všetci vo spole oslavovať, tak ako tvoje deti, ktoré máš isté určitú radosť, keby si musela variť, tak by to muselo poradiť. Však je to radosť. Škoda, že ja som ešte slobodný. No, tak zablahoželal a jak som teraz išiel včera po Nitre, išiel som okolo rádia, Radio Nitra sa to volá, keď do Hoci býva. Bola tam jedna taká 80-ročná starenka a prišla tam, hovorí, viete čo, pán Doci, tam v parku má taký dvaja, ale poradní chlapi znásilnení. A on Doci hovorí, ale babi, prosím vás, však tomu chodte na políciu, tam si chodte sťažovať, nech podajú na nich trestné oznámenie. Hovorí, ja som si neprišla sťažovať, ja som im prišla zahrať. Želám ti teda obrati splnení všetky tvoje zly a hriechy, ktoré máš na svojom srdci. Môžem aj ja niečo? Áno! Nepočítala som s tým, že budem niečo hovoriť, ale som šoknutá, prekvapená a veľmi milo. A strašne sa teším, že ste všetci tu, že ste mi srdcu blízki. A veľmi pekne vám ďakujem za všetko toto. Mám strašnú radosť, veľkú radosť a neviem, ako dneska skončí. Či to psychicky zvládnem, lebo také deti ako ja mám, som málo milou a takú rodinu. Pozrite sa na mojich bratov, pozrite sa na moje švagrinky, na všetkých nevestky, zaďkov a malý Kikinko, kde je. Predstavte si, že je to maličké, drobné a privítalo ma ako medzi prvýma barakami. Sladký. Veľmi pekne vám ešte raz ďakujem a teším sa. Nemáš za čo poďakovať?